Vážení páni poslanci, dovoľte, aby som vás privítal na zasadnutí obecného zastupiteľstva. Podotýkam, že zastupiteľstvo je počtom poslancov uznášania schopné. Za overovateľa určujem inžinierku Fridrikovú a pána Káplockého, zapisovateľom je inžinierka Erika Dobrá a do návrhovej komisie navrhujem inžinierku Fridrikovú, inžinier Galla a inžinierka Horvátová. Má niekto iný názor? Ak nie, dávam hlasovať. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa niekto? Jeden. Ďakujem pekne. Program, vážení páni kolegovia, program ste dostali domov. Má niekto návrh nejaký, niečo na doplnenie? Ak nie, tak dávam hlasovať. Pokračujeme v tom. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa niekto? Nie. Ďakujem pekne. Prechádzame na bod číslo 3. Návrh VZN, ktorým sa zakazuje používanie a podávanie a predaj alkoholických nápojov na verejne prístupných miestach na území obce Dvory nad Žitavou. Nech sa páči, otváram rozpravu k tomuto bodu. Nemá nikto nič? V podstate celé to VZN je, aby sme trošku uľahčili prácu obecným policajtom, lebo mali problém s tým, že v okolí pohostinstiev sa zgrupujú nie aj mládež, ale jednak aj iní občania, ktorí potom robia neplechu. Takže z titulu toho, aby sme im umožnili trošku aj v tejto veci konať, tak sme sa rozhodli takéto VZN navrhnúť a prijať. Takže nikto nemá faktickú poznámku k tomuto? Ak nie, tak návrh na uznesenie, tak ja poprosím. Ešte by som poprosila predsedu komisie, aby prečítal stanovisko komisie. Attila, tu máš. Attila. Tak Komisia bezpečnosti verejného poriadku odporúča toto všeobecné záväzné nariadenie, ktorým sa zakazuje požívanie, podávanie a predaj alkoholických nápojov na verejne prístupných miestach na území obce Dvory nad Žitavou schváliť bez pripomienok. Ďakujem pekne. Že návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo vo Dvoroch nad Žitavou schvaľuje všeobecne záväzné nariadenie obce Dvory nad Žitavou, ktorým sa zakazuje požívanie, podávanie a predaj alkoholických nápojov na verejne prístupných miestach na území obce Dvory nad Žitavou bez pripomienok. Ďakujem pekne, dávam hlasovať. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa niekto? Ďakujem pekne. Prechádzame na bod číslo 4. Návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce Dvory nad Žitavou na druhý pôrok roku 2015. Pán inžinier, ja vám dávam slovo. Ďakujem pekne, pán starosta, vážený poslanecký zbor. V podstate prvom rade by som len teda pripomenul, že ten materiál bol predložený v súlade s príslušnými ustanovením zákona o obecnom zriadení. Jedná sa tam o plán kontroly na obdobie druhého pol roka, s tým, že bol zároveň zverejnený aj na obecných nosičoch a na úradnej tabuli. Pokiaľ som správne informovaný, tento nebol zo strany občanov nejakým spôsobom do dnešného dňa pripomienkovaný. Daný materiál v podstate v sebe nachádza 4 položky, a to sú pravidelné kontroly, následné, ostatné a zároveň vypracovanie stanovísk a ostatnej činnosti. Ešte dávam do pozornosti možnosť vykonávania kontroly na základe vašich uznesení a vašho poverenia, takže toľko z mojej strany. Ďakujem pekne. Niekto s faktickou poznámkou? Ak nie, tak ťa poprosím, pani kolegyňa, návrh na uznesenie. Návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Dvorov nad Žitavou schvaľuje plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce Dvory nad Žitavou na druhý polrok 2015 bez pripomienok. Ďakujem pekne, dávam hlasovať. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa niekto? Ďakujem pekne. Prechádzame na ďalší bod, a to je nakladanie s hnutelným majetkom obce, prerakovanie žiadosti. Ja vás poprosím, komisia, pani doktorka. Ďakujem za slovo, pán starosta. Komisia zasadala dvakrát 17. a 24.6. Prejednala podané žiadosti a ďalšie
prednesené otázky k riešeniu. Ja by som prosil, aby celé toto nám interpretovala pani doktorka, postupne, ako sme to prejednávali na komisii. Ďakujem pekne za slovo. Tak keď pán starosta dovolí, tak by som jednotlivo tie prípady pár vetami priblížila. Môžem? Áno, nech sa páči. Ďakujem. Čiže prvá žiadosť je žiadosť spoločnosti Vesna SRO, vlastne žiadosť spoločnosti Západoslovenská distribučná. Žiadajú o zriadenie vecného bremena. Toto vecné bremeno už bolo schválené skorším uznesením, teraz sa to upresňuje. Sú to inžinierské siete, ktoré sú potrebné k vybudovaniu 7 rodinných domov na ulici Malej. Komisia majetkoprávna odporúčala obecnému zastupiteľstvu schváliť zmenu uznesenia v predloženom znení s tým, že vecné bremeno bude spoplatnené za jednorázovú odmenu, tak ako už v predchádzajúcich uzneseniach bolo učinené. Stanovisko komisie pána doktora poprosím. Na základe toho, ako pani doktorka prečítala, komisia súhlasí s navrhnutými a dávam ďalej hlasovaniu. Členovia boli jednohlasne odhlasovali za. Ďakujem pekne. Prejdeme na bod. Prečítame návrh? Dobre, otváram ešte rozprávu k tomuto. Má niekto nejakú poznámku faktickú k tomuto bodu? Ak nie, tak poprosím ťa, pani kolegyňa, návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo mení a doplňa svoje uznesenie číslo 436/10-6, Ďakujem pekne, dávam hlasovať. 10.06.2014 tak, že schvaľuje uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecných bremien a po zameraní geometrickým plánom zmluvu o vecných bremenách v prospech spoločnosti Západoslovenská distribučná akciová spoločnosť so sídlom Bratislava. Z dôvodu výstavby elektroenergetických zariadení v rámci stavby dvory nad Žitavou, ulica Malá, 7 rodinných domov na pozemkoch vo výlučnom vlastníctve obce Dvory nad Žitavou. Región K, NC, parcela číslo 4736, katastrálne územie Dvory nad Žitavou, list vlastníctva číslo 1, KNE, parcela číslo 11 434/8, katastrálne územie Dvory nad Žitavou, list vlastníctva 5457 na dobu neurčitú za jednorázovú odplatu 8 eur na meter štvorcový, pri energetickej stavbe za 8 eur na bežný meter pri podzemných rozvodoch spočívajúce po A. Zriadení a uložení elektroenergetických zariadení, po B. Užívanie, prevádzkovanie, údržbu, opravy, úpravy, rekonštrukcie, modernizácia a akékoľvek iné stavebné úpravy plánovanej stavby a jej odstránenie. Po C. Vstup, prechod a prejazd peši, motorovými a nemotorovými dopravnými prostriedkami, strojmi a mechanizmami budúcim oprávneným za účelom povolenej činnosti. Vecné bremeno sa zriaďuje v prospech oprávneného z vecného bremena v zmysle paragrafu 9c odsek 3 písmena F zákona číslo 138 z roku 91 zbierky v platnom znení. Ďakujem pekne. Dávam hlasovať. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa niekto? Ďakujem pekne. Nech sa páči, pán doktor, na bod číslo 2. Tak, v bode číslo 2 sa jedná o doriešenie prípadu, čo sa týka vybudovania parkoviska a odkúpenie pozemku inžinierky Márii Hruškovej na Bočnej ulici. Pani doktorka, keby ste mi... Ďakujem, pokiaľ si budete želať, veľmi rada v prestávke po zastupiteľstve vám dám k tomu bližšiu informáciu, lebo je to celý prípad dosť zložitý. V kocke ide o to, že tento pozemok je v extraviláne a je aj napriek tomu, že vlastne sa to plánuje sa využívať na plánovisko, v katastri nehnuteľnosti je vedená ako orná pôda. Podľa novely zákona 14 roku 2004 zbierky tento pozemok, pokiaľ sa neudeli výnimka, je možné odpredať len
určitým postupom. My sme požiadali o výnimku, keďže pozemok sme považovali za priľahlý pozemok cintorínu, čo kataster neuznal. Následkom tohoto pôvodné uznesenie nie je realizovateľné. Z uvedeného dôvodu navrhujeme pôvodné uznesenie zrušiť a ten ďalší postup vlastne je dvojstupňový, že najprv by sa konala zámena a potom následné odkúpenie. Dobre, je to zložitý postup, ja vám vysvetlím následne, že ako to prebehne s tým, že v konečnom dôsledku pozemok, ktorý sme chceli nadobudnúť, ten pôvodný orná pôda sa dostane do vlastníctva, ale musíme tam dva právne úkony uskutočniť po sebe. A kúpna cena, všetko je tak, ako bolo schválené pôvodne, že na tom sa nič nezmení. Vlastne len papierovanie prebehne tak, aby sme mohli v konečnom dôsledku dostať ten pozemok na meno obecného úradu, že o to ide. Ja len doplním, že bohužiaľ tak nešťastne je ten zákon o nadobúdaní majetku postavený, že musíme takýmto spôsobom to celé ešte raz zopakovať, aby sme sa vedeli dostať k tomu, o čom sme sa rozprávali vo februári, čo sme chceli dostať do vlastníctva. A ďakujem pekne. Má niekto ešte faktickú poznámku k tomuto? Ak nemá, tak ja ťa poprosím, pani kolegyňa, návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo vo Dvoroch nad Žitavou schvaľuje po A. Zrušenie uznesenia číslo 25/0902/2015, po B. Uzatvorenie zámennej zmluvy medzi obcov Dvory nad Žitavou a inžinierkou Máriou Hruškovou tak, že po A. Do výlučného vlastníctva obce Dvory nad Žitavou prípadne pozemok vo výlučnom vlastníctve inžinierky Márie Hruškovej vedený v katastri nehnuteľnosti okresného úradu Nové Zámky, katastrálneho odboru pre Dvory nad Žitavou na liste vlastníctva číslo 3967 ako EKM parcela číslo 4697/101, druh pozemku orná pôda o výmere 3010 m2 v podiele 1/1. Po B. Do výlučného vlastníctva inžinierky Márie Hruškovej, prípadne pozemok vo výlučnom vlastníctve obce Dvory nad Žitavou, vedený v katastri nehnuteľností okresného úradu Nové Zámky, katastrálneho odboru pre KU Dvory nad Žitavou na liste vlastníctva číslo 1 ako CKM parcela číslo 582/1, druh pozemku zastávanej plochy a nádvoria o výmere 298 m2 bez finančného vyrovnania v zmysle paragrafu 9a odsek 8 písmena E zákona číslo 138 z roku 91 zbierky v platnom znení ako prípad hodný osobitného zreteľa, schválený trojpätinovou väčšinou všetkých poslancov. Osobitný zreteľ spočíva vo verejnom záujme zabezpečenia možnosti rozšírenia miestneho cintorína a vybudovanie verejných parkovacích stání. Ďakujem pekne. Dávam hlasovať, kto je za. Kto je proti? Zdržal sa niekto? Ďakujem pekne. Nech sa páči, môžem prejsť na ďalší bod. Štvorka. Trojka. Trojka. Trojka Pauruškovej, Blešťáková. Biskupstvo. Rímskokatolícka cirkev. Rímskokatolícka cirkev, pán doktor. Rímskokatolícka cirkev, biskupstvo Nitra. Jedná sa tu o odkúpenie pozemku, zámena pozemku od Rímskokatolíckej cirkvi. Toto jednanie prebieha už prakticky pol roka. Poverenie dostal pán starosta, aby jednal s biskupstvom. Myslím, že po predchádzajúcich niekoľkých stretnutiach sa došlo k záverečnému verdiktu a dali nám podmienku, v podstate, ktorú teraz by sme mali odsúhlasiť, či príjmeme tú podmienku, vyjadrenie a prečítať list biskupstva. Všetci sme dostali ten materiál, neviem, či ste čítali, alebo má sa to tu ešte raz prečítať, čo nám zaslalo biskupstvo z Nitry, ten list. Pán starosta, prečítame to celý ten list?
Ja si myslím, že neviem. Máme to všetci. Takže... Máme to všetci, vieme, o čo sa jedná. Stručne, neviem, môžem ťa poprosiť, aby si nám to priblížil tento prípad ešte raz. Áno, môžem, nech sa páči. Minulý rok od decembra riešime zámenu s biskupským úradom. Všetci dobre viete, alebo tí, čo ste v komisii, že prvé nástrely boli astronomické, bolo to 1:17, v súčasnosti sme sa dostali na úroveň 1:5, čo je naozaj veľmi, veľmi zaujímavá ponuka. Ja by som bol veľmi rád a nesmierne rád, keby sa nám to podarilo. Jednak, že je eminentný záujem občanov obce Dvory nad Žitavou a hlavne mladých ľudí, buď sa vrátiť naspäť do našej obce, alebo tí, čo tu bývajú a nemajú možnosť získať stavebný pozemok, tak tým pádom sa vytvoria nové stavebné pozemky. Touto zámenou je aj tá problematická ulica, krajná ulica pred tými domami je problém. Biskupský úrad im predal pozemky, postavili tam domy a zostal tam jeden pás pred tými domami, ktorý je nevysporiadaný. Súčasťou tejto zámeny je aj ten pás, ktorý by tým pádom získala obec a obec by im to mohla odpredať, aby sa im umožnilo získať prostriedky z banky. Mne sa zdá, že vtedy bol aj problém ten, ty sa ma dobre vieš, Silvia, že sme to nevedeli sme s tým pohnúť. Tým pádom by cirkev aj toto zahrnula do toho. Zámena 1:5, ja som bol svedkom toho, že podpisovali 1:17, 1:13 až 1:17 bez problémov obce. Naozaj nám biskupský úrad vyšiel v ústrety a ponúkol nám 1:5. Ja poviem vám, že už nižšie sa s nimi bohužiaľ nebudem vedieť dohodnúť. V konečnom dôsledku tam aj medzi riadkami to viete si prečítať alebo respektíve vyčítať, že keď sa nedohodneme, tak tým pádom sa už nedohodneme vôbec s nimi. A mrzelo by ma to, lebo touto investíciou alebo touto zámenou by obci vzniklo cirka až 130 stavebných pozemkov. Mali by sme vystarané naozaj na dosť dlhú dobu a bol by som nesmierne rád, keby sme to aj tak vnímali, lebo na jednej strane občania alebo rodičia vonku neriešia, čo tým obec získa. Každý rodič by chcel mať to svoje dieťa, keď má záujem mať čo najbližšie a touto zámenou k tomu určite dospejeme. Takže jedine to k tomu. Môžem mať iba otázku. Tu sa jedná vlastne o zámenu pozemkov 1:5, ale oni ešte žiadajú 2 stavebné pozemky o výmere cca 7 až 8 árov. Tam budú tie 6-árové pozemky. Ako to bude v návrhu na uznesenie, že tie 2 pozemky po 6 árov by im pripadalo do vlastníctva? Všetko je vec dohody, keď tak počítam, že 2x7 alebo 8 je 16 árov, dobre hovorím, tak cirka je to potom asi 3 pozemky podľa tohto, alebo 2 alebo 3 pozemky. 6 árov. 6 alebo koľko? 6 až 7? 7 až 8 7 až árov. 8, to je všetko je vec dohody. Ja si myslím, že z ich strany naozaj v súčasnosti je situácia medzi obcov a biskupským úradom naozaj výborná a ja poviem na rovinu, 130 stavebných pozemkov, keď aj 3 pozemky by sa im odovzdali, oni to nechcú hneď. Oni to nepotrebujú hneď, len v podstate súčasťou toho vyšli naozaj v ústrety z 1:13, alebo respektíve prvý nástrel 1:17, zišli na 1:5, však si dáte do kalkulačky, tak poviete, že naozaj je to zaujímavé. A keby som vám to ešte vyčíslil na tabuli, môžem, keď chcete, vám to tu vypočítať, ale bolo by to dosť dlhavé. Je to aj pre obec veľmi, veľmi zaujímavé. Aj do budúcna. Ďakujem. Ešte niekto? Má faktickú poznámku k tomuto. My sme počítali zhruba cenou stavebných pozemkov na úrovni asi 20 eur za meter štvorcový. Ak si dáte do kalkulačky 130 stavebných pozemkov po 6 árov, čo 600 m štvorcových, to ja už tie čísla mám v hlave, to je 78 000 m štvorcových po 20 árov. Je to skoro 1,5 milióna eur, čo by sme vedeli my získať.
Keď tak hodnotím cenu ornej pôdy, keď 1 ku 5, čo keby bolo 10 hektárov, 50 by sme im dali, tak súčasná cena 3 000 eur. Keď nech je 6 000 eur, tak je to na úrovni 300 000, čiže hociakým spôsobom tam my vieme lavírovať. Keď už len o 5 eur, čo je smiešná cena, naozaj 20 eur, keď o 5 eur dvihnete hodnotu tých stavebných pozemkov, rádovo vám skáče na celej investícii 380 000 do plusu pre obec. To sú už iné čísla. A vieme, že v Nových Zámkoch sa cena stavebných pozemkov pohybuje na úrovni od 80 do 100 eur. V súčasnosti 20 eur je, dá sa povedať, smiešná cena. Cena jedného stavebného pozemku by pre mladú rodinu vychádzala na úrovni okolo 12 000 eur. Keď počítam 20 krát 6 árov, 12 000 eur. Preto 6-árové pozemky, lebo keby mal niekto záujem, môže si z toho jedného urobiť dvojpozemok. Čiže už má 12-árový pozemok. Ale vzniknú tam obci aj náklady súvisiace s vybudovaním inžinierských Presne sietí, takže aj to treba ako my nákladovú potom už vieme položku. lavírovať na tom, že keď to bude, v podstate my musíme ťahať 4 inžinierské siete, kanalizácia, voda, plyn, elektrika. Takže už vieme my lavírovať, určite to bude predmetom nie také, že si buchneme na brucho a ideme to riešiť. Určite na všetky tieto inžinierské siete, respektíve investíciu vo forme týchto inžinierských sietí budeme riešiť obstarávaním. Budeme vedieť, na akej sume sme, ale ja pevne verím, že viac ako cenu, ktorú som povedal, snáď nie. Skôr mi ide o to, že vytvoriť stavebné pozemky, dotiahnuť sem rodiny, lebo po konečnom dôsledku to investíciou to nekončí. Tam, keď si už niekto kúpi ten stavebný pozemok, postaví rodiny, dom, postaví barák, stáva sa platcom z dane nehnuteľnosti. Takže ten celý kolobeh tam nabieha, ale už v iných číslach, ale výhodnejší pre obec. Ďakujem. Má ešte niekto? Keď nie, tak poprosím ťa, pani kolegyňa, návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo vo Dvoroch nad Žitavou schvaľuje pre účely realizácie zámeru výstavby novej obytnej štvrte Štvrtý Nový Svet v katastrálnom území Dvory nad Žitavou zámenu pozemkov v extraviláne obce Dvory nad Žitavou v rozsahu cca 30 hektárov obecných pozemkov ornej pôdy podľa výberu druhej zmluvnej strany za cca 6 hektárov pozemku odčleneného geometrickým plánom z EKN parcely číslo 4183/1 ornej pôdy, vedenej na okresnom úrade Nové Zámky katastrálneho odboru vo výlučnom vlastníctve rímskokatolíckej cirkvi farnosti Nové Zámky na liste vlastníctva číslo 3017 bez finančného vyrovnania v zmysle paragrafu 9a odsek 8 písmena E zákona číslo 138 z roku 91 zbierky v platnom znení ako prípad hodný osobitného zreteľa pri zohľadnení podmienok stanovených v písomnom oznámení Biskupského úradu Nitra z 22.4.2015. Ďakujem pekne. Dávam hlasovať. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa niekto? Ďakujem pekne. Nech sa páči, prejdeme na bod číslo 4. Bod číslo 4. Pozemok pani Plišťákovej, Bíždiko, Ronická 9 Nové Zámky. Je to pozemok určený pre účely výstavby novej bytovej jednotky. Prístupová cesta len. A bude to ako prístupová cesta. Bližšie, pani doktorka, vy k tomu niečo? Ďakujem pekne. Tak tento pozemok vlastne vyúsťuje do tých obecných pozemkov, kde v dohľadnej dobe alebo v blízkej budúcnosti by mohli byť vybudované ďalšie obecné domy, prípadne byty. Z uvedeného dôvodu by bol záujem alebo by bolo vítané vysporiadať tento pozemok do vlastníctva obce s tým, že cez tento pozemok vlastne by bol vytvorený prístup. Tu zrejme by bolo potrebné aj inžinierské siete cez tento pozemok viesť a v konečnom dôsledku vybudovať prístupovú komunikáciu. Pani Blištíková sa ponúkla vlastne
odpredať túto nehnuteľnosť s tým, že kúpnu cenu najprv 25, potom v konečnom dôsledku asi 28 eur za meter štvorcový pýta. Celý pozemok má výmeru 1448 metrov štvorcových. Dá sa predpokladať, že pozemok by nebol potrebný ani v celej šírke pre účely vybudovania tejto komunikácie, to je jedna vec. A druhá vec, že tá cena nie je celkom porovnateľná s doteraz obvyklými cenami, ktoré obecné zastupiteľstvo schválilo pre odpredaj či už stavebných pozemkov alebo pozemkov iných, pričom v mieste obvyklá kúpna cena pre stavebné pozemky, ktoré ste zatiaľ rešpektovali, bol 12 eur za meter štvorcový, a čo sme si oceňovali pozemky v poslednej dobe pre účely vypísania verejných obchodných súťaží, tak tam pozemky, ktoré boli v kategórii záhrady, sa pohybovali od 5,20 do 6 eur. Z uvedeného dôvodu potom stanovisko komisie bola negatívna, vlastne neodporúčali, s tým, že pre prípad, že by nedošlo k dohode o cene, sú určité legislatívne možnosti, ako tento prístup si zabezpečiť iným spôsobom. Takže ja odovzdám slovo pánovi doktorovi. Ako ste počuli, tá cena ňou navrhnutá je 28 eur ohodnotené, a po 5,2 až 6 eur za meter štvorcový sme konštatovali v komisii jednoznačne, že táto navrhnutá cena 28 eur za meter štvorcový je nepriateľná. Komisia odporúča neprijať tento návrh na odkúpenie a akceptovať navrhnutú cenu 5,2 až 6 eur. Odporúča viesť rokovanie o cene, prípadne zvážiť možnosť získavania prístupu obecnému pozemku v súlade s platnou legislatívou. Toto rozhodnutie a návrh na zastupiteľstvo bolo jednohlasné. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Má ešte niekto faktickú poznámku, pripomienku? V podstate, pardon. Nech sa páči. Nie, nevidel som sa hlásiš. Ďakujem za slovo. Ja len chcel by som ako vysloviť tiež podporu k stanovisku komisii, lebo zrejme nie všetci poznáme históriu tohto pozemku, ale to je skutočne jak Damoklesov meč nad nami. My sme už raz vyplatili za túto parcelu, neviem, či to vieme. Potom bolo dokázané, že ten vlastník, kto nám predal túto parcelu, nebol ako spôsobili na to, aby nám predal, vlastne nebol ako vlastníkom, ale to sa ako dozvedelo len dodatočne. My sme tie peniaze nedostali naspäť, pozemok sme museli vrátiť ako obec, takže tam sme raz stratili. Potom dostali sme ďalšiu šancu, keď pán Blištík, ešte nebohý, žil a potreboval čosi od obce, nejaké vysporiadanie pozemku, a my sme do toho išli s tým, že on nám umožní odkúpenie tohto pozemku, o čom teraz hovoríme, a my jemu vyhovieme a vysporiadáme ten pozemok. Z našej strany k vysporiadaniu došlo a z jeho strany nedošlo potom k uvoľneniu tohto pozemku. Samozrejme, nie len on je ako vinovatý v tomto prípade, ale by som vedel samozrejme jednoznačne povedať, že kto ešte, ale nechcem to povedať. Ale skrátka, stalo sa to takto. A ešte do tretice, že by nám pani stanovila takúto cenu, takúto nekresťanskú cenu, tak ja v každom prípade som proti a skutočne vyzývam kolegov aj teba, pána starosta, aby sme sa nenechali nejak vydierať. Ďakujem pekne. Ja napríklad osobne som nevedel o tomto probléme, ale ak som dobre počúval, tak bol tam jeden návrh. V podstate celý ten pozemok je pre nás prečo zaujímavý. My za týmto pozemkom máme takisto obecný pozemok
zaujímavejší, väčší, na ktorých by sme, je to v podstate pozemok, jak sú bytovky dole, tie dve bytovky. Čiže my, keď sa chceme dostať k tomuto pozemku, tak nás táto majiteľka pozemku teoreticky brzdí. Ak je pravda to, čo si hovoril pán kolega, tak ja navrhujem, aby sme sa priklonili na návrh komisie s tým, že poďme do toho a cestu na pozemok vieme získať spôsobom vyvlastnenia. Dobre som to pochopil? Aj prípadne zriadenie vecného bremena. Čiže v podstate nám ten pozemok nie je až tak zaujímavý celý. Pre nás je zaujímavá len tá prístupová cesta na ten pozemok. Ak naozaj sa títo občania zachovali nekorektne a neférovo, nechcem sa im mstiť, na to sú tu orgány, ktoré to majú vyriešiť. Jednoducho poďme cestou takou, ako nám umožňuje legislatíva Slovenskej republiky a poďme cestou takou, ako navrhovala komisia, jednoducho, alebo respektíve aj pán kolega, že ideme vyvlastniť a dostaneme sa aspoň na ten náš pozemok, ktorý tým pádom pre nás začne mať hodnotu a vieme tam do budúcna robiť investíciu. Má niekto iný návrh? Alebo sa niekto stotožňuje s týmto návrhom? Pani doktorka, je to možné? Môžeme to takto? Pán starosta, myslím si, že áno a okrem toho, keď pán poslanec dá nejaké bližšie informácie, možno, že tam aj nejaké iné možnosti súdneho riešenia sa otvoria. Preveríme všetky možnosti a určite si vybereme ten najvýhodnejší pre obec. Zatiaľ sa hlasuje len o tom, že či tých 28 eur dať, alebo nedať za ten pozemok. Dobre. Má niekto ešte nejakú pripomienku? Dobre, takže ja ťa poprosím, Kristýnka. Obecné zastupiteľstvo vo Dvoroch nad Žitavou schvaľuje a odkúpenie pozemku CKM parcely číslo 3425 záhrady u výmere 1448 m2 vedenej v katastri nehnuteľnosti okresného úradu katastrálneho odboru na liste vlastníctva číslo 2762 ako výlučné vlastníctvo magisterky Ildiko Blišťákovej pre katastrálne územie Dvory nad Žitavou v podiele 1:1. Po B za vlastníčkou za vlastníčkou navrhovanú kúpnu cenu 28 eur za meter štvorcových. Ďakujem pekne. Dávam hlasovať, kto je za, kto je proti, zdržal sa niekto. Ďakujem pekne. Pán kolega, ak ťa môžem poprosiť, tak padol to aj návrh od pani doktorky, keď je možnosť, že by ste si sadli a dotiahli tú vec do konca, keď pani doktorka, je taká možnosť, že by sme to vedeli potiahnuť do nejakého súdneho sporu s týmto, keď naozaj sa zachovali nekorektne a v odzovkách vybabrali v minulosti z obcov, tak to treba dotiahnuť do konca. Veľmi pekne ďakujem. Môžeme prejsť ďalej. Ďalší bod číslo 5. Spoločnosť Vabex Trading SRO je výlučným vlastníkom stavby pod súpisným číslom 1205. V rámci realizácií stavebných úprav podľa priloženej technickej dokumentácie je nevyhnutné vybudovať isté inžinierské siete a úpravy. K tomu podali žiadosť o buď odkúpení alebo ďalšej možnosti pozemku, pod ktorým sa tieto práce uskutočnia. Prosím pani doktorku ešte doplniť túto žiadosť. Ďakujem pekne. Tak ako pán doktor povedal, jedná sa o to, že spoločnosť Vabex je výlučným vlastníkom tej stavby, ktorá má byť predmetom rozsiahlej rekonštrukcie. Pre účely týchto rekonštrukčných prác je potrebné učiniť zadosť stavebnému zákonu a urobiť určité úkony tak,